Hrnka dostáva puk do stredného pásma, dokonca i do útočného, má tam do kombinácie Mikuša. Mikuš versus Štajnoch. Varfolomejev. Na opačnej strane bitka, Ariadna. Valentenko a Hrnka. Komu zdvihne ringový boxer ruku? Hrnkovi. Ula. Krvavý. Valentenko je pravdepodobne zranený. Ukazoval na rameno. Hrnka vyšiel z tohoto súboja víťazne. Či aj rozpálil patrične bratislavské publikum. Slovanci fanúšikovia možno viac v Lani čakali takýchto súviek od Kyla Čipčuru, až tak veľa sa ich nedočkali, hoci keď bolo treba zasiahnuť, vedel, ale Tomáš Hrnka ukázal, že v tomto smere bude miláčikom tribún. A pravdepodobne Valentenko si vybral zlého hráča na pestný súboj. No tak evidentne. A tam tých šrámov pomerne dosť. To je ako typický boxerský ring, sa musel o ňo postarať. Tak to si skoro, dá sa, že si vybral zlú krčmu. No to už začalo v tom osobnom súboji. Teraz to pokračovalo a naozaj udieralo.